Pravidelne už niekoľko rokov mesto Žarnovica, oddelenie kultúry, organizuje výmenné burzy ako oblečenia, tak aj rastlín. Aj túto stredu sa konal takýto jeden sweep starého oblečenia. Pravidlá boli jasné, maximálne 10 kusov dobrého, ešte použiteľného oblečenia a obuvi. V priebehu 4 hodín prišlo 60 ľudí, ako vždy viac nosili ako odnášali. To však nevadilo, pretože vyzbierané veci potom končia v sociálne slabších rodinách, ktoré postupne prerozdeľujú terénni sociálni pracovníci mesta.